Vážení spoluobčania, blíži sa 10. máj, ktorý je spojený s Dňom Matiek. Už stalo každoročnou tradíciou, že tento deň si pripomíname za účasti našich detičiek z materskej i základnej školy, ktoré pre naše mamičky, staré mamičky si pripravia krásny kultúrny program a tým sa poďakujú svojim mamám a starým mamám. Vzhľadom na situáciu, ktorú máme spojenú s pandémiou, tohto roku nebudeme môcť sa stretnúť v sále nášho kultúrneho domu. Preto by som chcel aspoň pár vetami pozdraviť naše mamičky. Milé mamičky, ste základným kameňom našich rodín. Hlboko sa skláňam pred vašou obetavosťou, ochotou, láskavosťou, ale i humorom a dobrou náladou, ktorou okreňujete chvíle nášho každodenného života. Pri príležitosti vášho krásneho sviatku mi dovolte, aby som vám v mene obce Pribylina, ale aj v mene svojom, zaželal predovšetkým pevné zdravie, aby ste v tento deň, ale aj v ďalších nastávajúcich dňoch vášho života mali čo najmenej problémov, chvíľ bolesti a smútku, aby vás pohoda, porozumenie a láska sprevádzali na každom kroku. Predovšetkým vám prajem, aby ste tieto chvíle spojené s pandémiou prežili v plnom zdraví. Chráňme sa navzájom.